Lass uns doch gucken, ob wir irgendwo einen kleinen Land finden. A ja s Tamarkesom sa už dva týždne stiažovala, Tamarka, nemám pozvánku, neviem o koľkej, ja som vedela, že dnes, ja som vedela, že o koľkej, vieš, kedy mám ísť na vlak a tak. No, ale si tu. Ale má kamarátka opravadila, ja som teda Vierka, díky. Stavujeme. Gracias.